Vítajte na vlnách Slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Milí poslucháči rádia Naše Slovensko, vítajte pri pravidelnej piatkovej relácii, čo týždeň dal. Od mikrofónu vás zdraví Katarína Sitárova. V prvej polovici sa budeme venovať správam z domova. Takže začíname. 13. júna 2018 vyvrcholil hlasovanie v Národnej rade Slovenskej republiky doposiaľ najväčší zápas za zlepšenie ochrany života nenarodených detí. Návrh zákona na racionálne sprísnenie podmienok pre vykonávanie umelých potratov, ktorý predložili poslanci ľudovej strany naše Slovensko, bol v Národnej rade Slovenskej republiky prerokovaný počas dvoch dní. Poslanci sa do odbornej rozpravy zapojili s viac ako 180 vecnými a faktickými príspevkami. Tento náš návrh zákona však bol trňom v oku mnohých politikov. Nielen liberálnym, ktorí s ním nesúhlasili z egoistických dôvodov, ale aj pseudokonzervatívnym, ktorí by prinútili verejne sa činmi prihlásiť k tomu, čo ľúbivými slovami tak radi hlásajú. Nakoniec však zvíťazil alibizmus a poverený poslanec z vládnej strany predložením z babelého procedurálneho návrhu navrhol, aby bolo rokovanie o tomto bode programu prerušené. Tým pádom by neprišlo ani k hlasovaniu, v ktorom by musel každý poslanec verejne ukázať, na ktorej strane stojí. Hlasovanie o procedurálnom návrhu na ukončenie rokovania o sprísnení umelých potratov podporil takmer celý klub Smeru, Fico, Kaliňák, Blanár, SNS, Danko, Hrnko, Antošová a Mostu Hýt, Bugár a Čefalvajová. Pridali sa k ním aj nezaradení poslanci Beblavy, Žarnaj, Petrík a mnohí ďalší. Všetci, ktorí hlasovali za procedurálny návrh na ukončenie rokovania o sprísnení umelých potratov, tak de facto hlasovali proti sprísneniu extrémne liberálnej potratovej politiky na Slovensku. V ľudovej strane naše Slovensko sa však len tak ľahko nevzdávame. Aj keď bolo dnes rokovanie o našom návrhu prerušené, tento návrh sme podali do Národnej rady Slovenskej republiky obratom znova. O návrhu sa tak bude rokovať v budúcnosti opäť. Za zlepšenie ochrany života nenarodených detí sme odhodlaní bojovať dovtedy, kým neúspejeme. Na stredajšom zasadnutí parlamentu sa udial incident, pri ktorom bolo rokovanie prerušené a poslanci ľudovej strany naše Slovensko boli vykázaní zo sály. Dôvodom bolo, že počas vystúpenia prezidenta Kisku každý z poslancov tejto strany močky držal nad sebou papier s veľkým písmenom. Spolu tie písmená dávali slovo vlasti zradca. Na dôvod tejto protestnej akcie sme sa spýtali Natálie Grausovej, poslankyne za ľudovú stranu Naše Slovensko. Prečo ste všetci poslanci za ľudovú stranu Naše Slovensko vystúpili v pláne počas prejavu prezidenta Kisku s nápisom Vlasti Konali sme tak preto, lebo občana Kisku, ktorý je v súčasnosti prezidentom Slovenskej republiky, považujeme za vlasti ktorý slúži cudzím záujmom a koná proti záujmom Slovenskej republiky a občanov Slovenska, ktorí ho zvolili. On má byť prezidentom preto, aby slúžil v prvom rade Slovenskej republike a nie cudzím, americkým, bruselským a kto vie ešte akým záujmom. Preto sme to urobili. Chceli sme poukázať na to, aká je skutočnosť, keďže nikto vrátane smeru si na to netrúfa. Vyjadrili sme len to, čo je pravda a čo si myslíme nie len my, ale aj obrovské množstvo občanov Slovenskej republiky, od ktorých dostávame maily či sms v ktorých ľudia prejavujú svoj názor. A keďže oni to nemôžu tak nahlas vykričať ako my, tak sme sa rozhodli takýmto spôsobom to urobiť nielen za seba, ale aj za nich. Aké sú konkrétne dôvody, prečo označujete pána prezidenta za vlasti zracu? Tých dôvodov je veľa. Stretáva sa s multimiliardárom Sorosom, ktorý ovplyvňuje a veľmi poškodzuje politický vývoj v mnohých národných štátoch nielen Európy, ale aj celého sveta. Stretáva sa s vrahmi Ludmily Cervanovej, ktorých príjma ako dobrých priateľov. Vyjadruje sa verejne za prísun migrantov na Slovensko. Nezáleží mu na našich nezamestnaných, nezáleží mu na dôchodcoch, ktorí majú minimálne dôchodky, z ktorých si nemôžu kúpiť ani lieky. Nezáleží mu na občanoch, ktorí majú minimálne mzdy alebo dokonca ešte menšie než minimálne. Často sa jedná o 200-250 eur, čo je hamba. A on chce Slovenskej republike vnútiť migrantov, z ktorých každý by mal dostávať mesačne 800 eur. Toto je jednoducho neprípustné. On je prezident Slovenskej republiky a povinnosťou prezidenta je pracovať pre slovenské záujmy a nie pre záujmy niekoho iného. Predseda parlamentu vás vykázal zo sály. Bolo to podľa vás v poriadku? Nehovorím, že to bolo v poriadku, ale pán Danko postupoval podľa rokovacieho poriadku, takže ja nebudem komentovať, čo urobil. Konal v súlade so svojim presvedčením a so svojim svedomím. Ultra slovenské sily v denníku N, ktorý sa od začiatku zmieta vo fatálnom nezaujme kompenzovanom financovaním zvonku, si na víkendovú titulku vybrali ľudovíta Štúra, vyobrazeného s hitlerovskými fúzmi. Táto provokácia a hanobenie nášho národa je po týždenníku týždeň ďalším dôkazom o zatiaľ beztrestnej a ukážkovej antislovenskej činnosti. V článku s Miroslavom Sabom sa dozvedáme, kto čomu nerozumie a ako to ten či onen myslel. Sme opäť v dobe, keď tu máme vykladačov myšlienok, usilujúcich podobne ako inkvizítor Torkemada o zničenie každého iného názoru a hlasu, ako presadzuje neoliberálna doktrína. Posudok toho súdneho znalca spolu s posudkom Jany Plichtovej prispel k privodeniu trestného stíhania a vpádu ozbrojeného komanda Naka do domu Rostasa pred vystrašenými deťmi. Sabo v článku denníka N, okrem iného na otázku, či sú uvedené citáty autentické, uvádza, že áno. Úplne absurdne tvrdí, že sú však vytrhnuté z historického kontextu, pretože výrok Mateja Bela je vedľa výroku skutočného antisemitu Vajanského, ktorý žil o 150 rokov neskôr. A o ňom Sabo tvrdí, že bol rusofil a pán Slav. Sabo sa v každej jednej odpovedi zapletá do kakofonických myšlienkových konštruktov a floskúl, ktoré iba podčiarkujú, aké nezmyselné, ale aj zlomyselné sú úmysly novodobých vykladačov pravdy. Redaktor sa snaží vzbudiť dojem o bludoch a konšpiračných teóriách, píše, že Vajanský hovorí o židovskom ovládaní médií, čo prirovnáva k súčasným názorom na Facebooku. Iba že Sabo odpovedá, vo veľkých mestách ako Budapešť či Viedeň boli viaceré noviny vedené židmi. Vysvetľuje to tým, že boli na rozdiel od množstva kresťanských analfabetov vzdelaní. Článok spolu s nedávnom obhajobou Plichtovej denníkom N je politickou objednávkou, ktorá má v spoločnosti vyvolať potrebu trestať ľudí za iné názory alebo za citovanie národných dejateľov. Redaktor Šnídl čitateľom zámerne podsúva lož. Rostas protižidovské výroky viacerých slovenských dejateľov doplňa o vlastné konštrukcie, že Židia sú podnes prekážkou rozkvetu Slovanov. Nič také sa však v článku nespomína, preto si musia byť redaktori Šnídl, Sabo, Plichtová a ďalší vedomí svoje trestnoprávnej zodpovednosti za krivé obvinenia v pripravovanom politickom procese. Toto je dnes ich nočnou morou a aj preto sa prípadom vyšetrovateľ stále nezaoberá. Vráťme sa však na začiatok. Ako môžeme hovoriť o práve a jeho vymožiteľnosti, keď je na jednej strane stíhaný autor za hanobenie národa a rasy, za citovanie dejateľov z voľne dostupnej literatúry, z ponuky knihkupectva Martinus a na druhej strane sa môže Štúr vyobrazovať ako Gardista či Hitler? Bohužiaľ, práve dnes sa musíme viac ako kedykoľvek predtým zamýšľať nad tým, čo je informácia a čo je dezinformácia. Všetko je postavené na hlavu. Izrael, čo zabíja nevinných civilistov, je veľký kámoš pre každého, bohužiaľ aj pre našu vládu, napríklad Sýria či Rusko, ktorí sa len snažia zachraňovať celistvo svojho územia a chrániť si svoju suverenitu, sú vykreslovaní ako stelesnenia zločineckého režimu. Nech žije demokracia keď sa pred pár rokmi objavili na Slovensku nezávislé médiá ako alternatíva k čoraz viac zmanipulovanému mainstreamu, ten ich spočiatku ignoroval. Keď Zem a Vek slobodný vysielač, či hlavné správy nielenže neskrachovali, ale ich vplyv v spoločnosti narastal, neoliberálne médiá, zahraničím financované neziskovky a umelo vytvárané osobnosti typu Benčík alebo Smatana spustili proti nim koordinovanú kampaň s cieľom presvedčiť obyvateľstvo, aby tie klamstvá, dezinformácie a spoločensky nebezpečné názory nečítali a nesledovali. Ani to však nepomohlo, pretože doba sa mení a čoraz viac ľudí si uvedomuje skutočnú podstatu skrytej totality, v ktorej žijeme. Vlastne už nie je ani taká skrytá, sama sa čoraz viac odhaluje absurditami, ako je podpora bezbrehej masovej migrácie, tzv. politická korektnosť, alebo práve boj proti extrémizmu, ruskej propagande a konšpiračným médiám. A tento boj stupňuje ešte viac v zúfalej snahe dostať späť pod kontrolu myslenie obyvateľstva, ktoré sa spod kontroly vymyká aj vďaka rôznorodným zdrojom informácií. Navyše, aj viaceré verejne činné osoby prestávajú poslúchať a odmietajú ignorovať existenciu tejto čoraz významnejšej časti mediálnej scény. Slniečkárov najprv rozúrilo, že novovymenovaný programový riaditeľ RTVS Marek Čapák poskytol rozhovor slobodnému vysielaču a teraz aj, že ministerka kultúry Lubica Lašáková sa porozprávala s redaktorom hlavných správ. Obaja činitelia by najmä podľa denníka N mali odstúpiť už len pre ten fakt, že poskytli rozhovor konšpiračnému médiu bez ohľadu na to, čo tam povedali. Samotná legitimácia konšpiračného média je pomaly podľa nich spoločenský zločin. Lašáková pri tom spomínanom rozhovore nejako alternatívne média neadorovala ani netvrdila, že sú v niečom lepšie ako mainstream. Hlavné správy ju oslovili v súvislosti s tým, že sa stretla so zástupcami veľkých médií, aby rokovali o príprave nového mediálneho zákona, ktorý by na novo zadefinoval pojem novinár, ochranu novinárov, ale aj ich zodpovednosť. Na prípravu zákona má vzniknúť komisia zložená s predstaviteľov vybraných ministerstiev v médií a vydavateľstiev. Redaktora hlavných správ Ivana Lehockého zaujímalo, či sa zákon nemôže zneužiť na vyčlenenie nezávislých médií a ich ďalšie prenasledovanie. Jeho kľúčová otázka znela. Preto sa na to pýtam, lebo už je tu celý rad prípadov z ostatného obdobia, keď sú novinári s nezávislým názorom zastrašovaní, ostrakizovaní, kádrovaní. Bol veľký poprask, keď pán Rezník ešte ako riaditeľ TASR chcel preberať správy aj od ruskej agentúry, Ozbrojené komando vtrhlo do domu pána Rostasa, sú obrovské tlaky na odstúpenie pána ťapáka z pozície programového riaditeľa RTVS iba preto, lebo vystúpil v slobodnom vysielači a najnovšie sme to pocítili aj v hlavných správach, keď deň po uverejnení rozhovoru s bývalým policajným prezidentom pánom Gašparom mu volal redaktor z istého denníka a káral ho, prečo dal interviu tzv. dezinformačným médiám teda je tu obrovský psychický tlak na slobodu novinárskej práce, prípustný je jedine nekritický, euroatlantický, liberalistický názor. Je tu snaha ľudí s opačným názorom umlčať a preto sa pýtam, či ich pripravovaný návrh zákona neohrozí. Lašáková odpovedala nasledovne. Môžete dať hlavu na to, že nie. Práve naopak. Myslím si, že tá pracovná skupina by sa mala zaoberať všetkými, v žiadnom prípade nebudú novinári rozdelení na vyvolených a vyvolenejších, to si nemyslím. Po našom stretnutí bolo ako počiatočný výstup vydané spoločné vyhlásenie ministerstva aj zástupcov, šéfredaktorov a vydavateľov, kde to bolo veľmi dobre povedané. Je to niečo, na čom sme sa zhodli a čo má logiku, kde si ani jedna strana neprihrieva svoju polievočku viac ako treba. Už sme požiadali aj Ministerstvo vnútra a Ministerstvo spravodlivosti, aby vybrali do tej pracovnej komisie svojho člena. Miroslava Kernová na svojom portáli o médiách a na webe denníka N reagovala na tento rozhovor svojim typickým spôsobom. Ministerka kultúry, ktorá by mala vedieť, aké nebezpečné sú dezinformácie, svojim rozhovorom šíriteľov nielen legitimizovala, ale poskytla im naviac istú ochranu, keď nepriamo povedala, že urobí všetko preto, aby neboli nejak obmedzovaní. Je to absurdné. Problém webu hlavné správy.sk je v tom, že šíri dezinformácie, proruskú propagandu, hoaxi, nepravdivé informácie, ktoré majú vyvolať strach a obavy. Podobné reakcie sú však len dôkazom zúfalstva a bezradnosti tých, ktorí sa snažia obhajovať neobhajiteľné a čoraz väčšia časť spoločnosti im prestáva veriť. A v časoch, keď sa vplyv, dosah a čítanosť tzv. veľkých médií rapídne prepadá pod relevantné hranice, by bolo nesporne vhodné a spravodlivé k spomínanej medzirezortnej diskusii o novom zákone prizvať aj predstaviteľov nezávislých médií, dosahujúcich čoraz výraznejší vplyv v slovenskom mediálnom priestore. Napokon aj Marek Čapák vyhlásil, že by nebal problém zavolať do diskusie predstaviteľov týchto médií, pokiaľ by mali k téme čo povedať. Časy sa menia a aj my veríme, že náš projekt Rádio naše Slovensko pomôže ľuďom na Slovensku pootvárať oči, zamyslieť sa a hlavne veríme, že ľudia sa naučia rozmýšľať kriticky a nielen hltať, čo im médiá hlavného prúdu naservírujú na tanieri. Vyšetrovateľ inšpekčnej služby vzniesol obvinenie príslušníkovi z Národnej protikorupčnej jednotky za pokračovací zločin príjmania úplatku. Dvoch policajtov a dve civilné osoby, ktoré v stredu 13.6. zadržala inšpekcia ministerstva vnútra pre korupčnú trestnú činnosť, už vyšetrovateľ obvinil. Pre TASR to uviedol rezort vnútra. Prípad má podľa zatiaľ nepotvrdených medializovaných informácií súvisieť s firmou Vasal Eko. Vyšetrovateľ inšpekčnej služby vzniesol obvinenie proti príslušníkovi z Národnej protikorupčnej jednotky za pokračovací zločin príjmania úplatku. Policajta z okresného riaditeľstva obvinil za pokračovací zločin príjmania úplatku i za prečin ohrozovania dôvernej skutočnosti v súbehu s prečinom zneužívania právomocí verejného činiteľa. Dvom civilným osobám vzniesol obvinenie za pokračovací prečin podplácania. Dotknuté osoby sú stále zadržané. Vzhľadom na to, že v súčasnej dobe stále pokračujú procesné úkony, nemôžeme poskytnúť ďalšie informácie, skonštatovalo pre TASR ministerstvo vnútra. Zatiaľ nepotvrdené medializované informácie poukazujú, že tento prípad môže súvisieť s nelegálnou skládkou odpadu na Lieskovskej ceste v Podunajských biskupiciach a firmou Vasal Eko, ktorá je s touto skládkou priamo spájaná. Medzi zadržanými a obvinenými má byť aj konateľ Vasal Eko Michal Kováč. Mediálna zástupkynia firmy Andrea Čurná to v stredu pre TASR ani nepotvrdila, ani nevyvrátila, keďže sa jej so zástupcami Vasal Eko nedarilo spojiť. Na stanovisko firmy TASR ďalej čaká. Nelegálna skládka sa nachádza v tesnej blízkosti areálu Vasal Eko. Firma sa však od nej dištancuje a tvrdí, že nie je na jej pozemkoch. Napriek tomu deklaruje, že ju najneskôr do roku 2021 odstráni. Na jej mieste chce totiž vybudovať recyklačné centrum. Okresný súd Bratislava oponuje, že skládka vznikla až po začatí činnosti spoločnosti Vasal Eko v danej lokalite, čo podľa úradu preukazujú aj satelitné snímky a ortofotomapy. Podľa úradu neobstoja ani argumenty o starej environmentálnej záťaži. Zo snímok je jasne viditeľné, že stará environmentálna záťaž bola na úrovni okolitého terénu a bola zarastená porastom. Zároveň je zo snímok zreteľne viditeľné, že činnosť, ktorá mala za následok vznik niekoľko metrov vysokého kopca komunálneho odpadu, začala byť vykonávaná až po roku 2008, keď začala svoju činnosť v danej lokalite vykonávať spoločnosť Vassal Eco uviedol úrad Jediný možný prístup na túto skládku je podľa neho cez areál firmy Basel Eco. Okresný úrad Bratislava zároveň začal 9. mája vykonávať kontrolu v areáli firmy vo veci preverenia dodržiavania zákonov v oblasti životného prostredia, ako aj vo veci preverenia podnetov na nezákonne uložený odpad v blízkosti Lieskovskej cesty. Táto správa je presne príkladom tragédie celej NAKA, buď naháňajú vlastencov za to, že pravdivo a bez servítky poukážu na skutočnosti, ktoré na Slovensku zažívame, alebo naháňajú fantómov na Facebooku, alebo naháňajú vlastné kšefty. Zahrnuté a počiarknuté, celá táto akože elitná skupina je úplne zbytočná, nehovoriac, že zarába podstatne väčšie peniaze ako policajt, ktorý si robí svoju prácu poctivo a slušne a úprimne sa drží hesla pomáhať a chrániť. A ešte ostáva nezodpovedaná otázka. Komu vlastne vyhovuje policajný štát? V Slovenskej republike sa nachádza spolu 9 národných parkov. Národný park Nízke Tatry bol pred 40 rokmi zriadený vládnym nariadením zo dňa 14. júna 1978. Národné parky predstavujú najvýznamnejšie prírodné dedičstvo, zriadené predovšetkým na ochranu ekosystémov a trvalé zachovanie charakteristických príkladov fyzicko-geografických regiónov, zdrojov a druhov v čo najprírodnejšom stave, pričom je súčasne zaručená ekologická stabilita a rozmanitosť. Na Slovensku je Národný park jedna zo zákonom stanovených kategórií chránených území. V súlade s európskymi i svetovými kritériami plnia národné parky dve základné úlohy. Zachovanie vzácnej prírody a jej sprístupnenie pre realizáciu turistických a voľnočasových aktivít. Masív nízkych tatier je po Vysokých Tatrách najvýznamnejším geografickým a relatívne vysokoekologickým stabilným celkom Slovenska. Nízke Tatry predstavujú mohutnú horskú klembu, ktorá sa tiahne v smere východ-západ v dĺžke takmer 100 kilometrov. Sedlo Čertovica delí pohorie na časť Ďumbiersku na západe a Kráľovoholsku na východnej časti. Najvyššiu nadmorskú výšku dosahuje na Ďumbieri 2043 metrov nad morom a najnižšiu pri Banskej Bystrici 355 metrov nad morom. Nariadením vlády Slovenskej socialistickej republiky číslo 119 lomeno 78 zbierky bol zriadený a vyhlásený Národný park Nízke Tatry. Cestovný ruch prináša do Národného parku Nízke Tatry nielen pozitívne, ale aj negatívne vplyvy. K pozitívnym môžeme zaradiť napríklad rast starostlivosti o krajinu, jej údržbu, zintenzívnenie ochrany či snahu o zachovávanie pôvodnej a jedinečnej prírody. Negatívnymi vplyvmi sú premena pôvodného prírodného prostredia na svet turizmu, ide najmä o stratu hodnoty krajiny, rastom fragmentácie, budovaním zjazdových dráh, prístupových komunikácií, lanoviek či vlekov. Ľudová strana naše Slovensko trvalo podporuje svojimi ekologickými aktivitami prírodu nášho krásneho Slovenska. Je naozaj smutné, že našu krásnu prírodu si rozdelili kšeftári a zlodeji. Na jednej strane máme kšeftárov s našimi lesmi, ktorí rúbu všetko hlava, nehlava a potom sa čudujme, keď nás ničia záplavy a na strane druhej máme veľké finančné skupiny, ktoré vám už hotel, reštauráciu, lanovku či nejaké to stredisko postavia pomaly na každom zelenom kúsku, že za každú chvíľu budeme musieť za pravou prírodou cestovať niekde ďaleko do zahraničia. Tam, kde mali rozum a nedovolili si zničiť svoj potenciál. Ďalší počin proti slovenskej strany, ktorá sa ešte stále nazýva Národná. Minister obrany Gajdoš, nominant SNS, podal do Národnej rady na odsúhlasenie návrh na vyslovenie súhlasu s prítomnosťou príslušníkov týmu ozbrojených síl Spojených štátov amerických na území Slovenskej republiky. Túto svoju potrebu SNS odôvodňuje tým, že vzťahy Slovenskej republiky a USA sú dlhodobo na veľmi vysokej úrovni, čoho prejavom má byť intenzívna spolupráca ich ozbrojených síl najmä v oblasti vojenského výcviku a vojenských cvičení. Ostáva na zamyslenie, čo nás chcú americké ozbrojené sily naučiť ako humanitárne bombardovať, ako podporovať teroristické skupiny, ako okupovať cudzie územia, ako bombardovať suverénny štát bez mandátu OSN. Naozaj sa vojaci Slovenskej republiky potrebujú učiť od krajiny, kde keď vstúpila jej noha ostal len plač, zbombardované mesta a siroty. A má právo sa SNS nazývať národnou stranou, keď na územie zvrchovaného štátu pozýva okupačných vojakov cudzej mocnosti. Milí poslucháči, po krátkej hudobnej prestávke bude nasledovať zahraničné spravodajstvo. Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Po krátkej hudobnej prestávke vás opäť vítam a pokračujeme zahraničným spravodajstvom. Rakúsko sa chce počas svojho európskeho predsedníctva zamerať na migráciu. Rakúska pracovitá vláda sa počas nadchádzajúceho 6-mesačného predsedníctva krajiny v Rade Európskej únie hodlá zamerať na otázky vonkajších hraníc Európskej únie a migrácie. Vyhlásil to rakúsky spolkový kancelár Sebastian Kurz, ktorého vo štvrtok citoval spravodajský portál The Local. Otázka migrácie sa musí vyriešiť a keď júnový summit lídrov Európskej únie neprinesie výsledky, tak budeme musieť pokračovať v zápase s touto problematikou. Uviedol Kurz po stredajšom rozhovore s predsedom Európskej komisie Jean-Claude Jacquerom v Bruseli. Na túto záležitosť sa sústredíme aj na samite lídrov Európskej únie, ktorý sa bude konať 20. septembra v Salzburgu s cieľom uskutočniť ďalší krok smerom k ochrane vonkajších hraníc Európskej únie. Dodal Kurz. Rakúsko prevezme striedajúce sa predsedníctvo v Rade Európskej únie 1. júla. Lídry Európskej únie sa stretnú 28. a 29. júna v Bruseli so zámerom dohodnúť sa na zmenách Dublinskej smernice. Rozhovory z tohto týždňa nepriniesli značný posun. Hlavným kameňom úrazu je to, že mnoho krajín, najmä východoeurópske štáty ako Maďarsko a Polsko, odmieta prijať kvóty určené úniou, podľa ktorých má blok vybavovať predpísané množstvo migrantov so zámerom znížiť zaťaženie Talianska a Grécka. Tie sú totiž nárazníkovými krajinami migračnej vlny. Dublinská smernica nariaduje, že migranti musia byť vybavení v prvej krajine, do ktorej sa dostanú. Určite dôjde k živej diskusii o kvotách. Vyhlásil Kurz s tým, že ohľadom sprísnenia kontroly vonkajších hraníc Európskej únie a zníženia počtu migrantov prúdiacich do Európy panuje všeobecná zhoda. Riešenie je potrebné, ak je však vôbec možné. Ak dokážeme dosiahnuť posun v otázke hraníc, potom ďalšie záležitosti by mali byť sekundárne, povedal Jacker, ktorý podporil systém kvóty prijatý v roku 2015 na vrchole migračnej krízy. Severokorejské médiá označujú summit Kim Trump za schôdskú storočia. Severokorejské štátne médiá v stredu referovali o úspechu útorkového samitu vodcu KLDR Kim Jong-una s americkým prezidentom Donaldom Trumpom, ktorý označili za schôdzku storočia. Trump a Kim sa v útorok na historickom samite v Singapúre dohodli, že Spojené štáty a Severná Kórea nadviažú nové vzťahy. V spoločnom vyhlásení oboch predstaviteľov sa uvádza, že KLDR bude pracovať na úplnej denuklearizácii a USA jej za to poskytnú bezpečnostné záruky. Obe krajiny sa tiež zaviazali, že spoločne vyvinú úsilie na zabezpečenie trvalého mieru na Korejskom poloostrove. Podľa agentúry Reuters, severokorejské médiá predstavujú výsledky singapurského samitu ako víťazstvo Pjončangu, pričom zdôrazňujú ústupky zo strany USA. Oficiálna tlačová agentúra KCNA počiarkla najmä Trumpov prísľub pozastaviť spoločenské americko-juhokorejské vojenské manévre, poskytnúť Severnej Kórei bezpečnostné garancie a perspektívne zrušiť sankcie voči KLDR. Kim Jong-un a Trump sa zhodli na dôležitosti zachovania princípu, že mier, stabilitu a denuklearizáciu korejského poloostrova možno dosiahnuť len postupnými a súčasne prebiehajúcimi krokmi, píše sa v správe KCNA. Veľkú pozornosť venoval Singapurskému samitu aj oficiálny denník vládnúcej komunistickej strany Rodong Sinmun. Fotografie zo schôdky zaplňali zhruba polovicu zo stranového stredajšieho vydania. Celkovo ich bolo 33. Len na prvej strane bolo 8 záberov zo samitu, z toho 4 zachytávali podanie rúk oboch lídrov. Podľa analytika Moon Hong Siku z Juhokorejského bezpečnostného inštitútu INSS denník Rodong Sin Moon prezentoval samit ako veľké víťazstvo a výsledok snách vodcu Kim Jong-una. Zdôrazňoval pritom najmä otázku mieru a nových vzťahov z USA. Otázka eliminácie jadrových zbraní na korejskom poloostrove, ktorá je kľúčová pre Washington, predstavovala v rámci spravodajstva o samite len menej podstatný dodatok, analyzuje Moon Hong-sik. Trump sa po stretnutí s Kim Jong-unom vyjadril, že Severná Kórea už nepredstavuje jadrovú hrozbu. Práve som pristal, bola to dlhá cesta, ale všetci sa teraz môžu cítiť oveľa bezpečnejšie než v deň, keď som nastúpil do úradu. Jadrová hrozba zo strany Severnej Kórey už neexistuje. Stretnutie s Kim Jong-unom bolo zaujímavým a veľmi pozitívnym zážitkom. Severná Kórea má veľký potenciál pre budúcnosť, napísal Trump po návrate do USA zo Singapúru, kde sa v útorok stretol so severokorejským vodcom Kim Jong-unom. O niekoľko minút neskôr napísal – pred nástupom do úradu ľudia predpokladali, že ideme do vojny so Severnou Kóreou. Prezident Obama povedal, že Severná Kórea je našim najväčším a najnebezpečnejším problémom. Už nie je. Od dnešnej noci môžete pokojne spávať. Nemecku sa nedarí vyhostiť 16 radikálnych islamistov. Nemeckí politici sľubujú rýchle deportácie, realita je však odlišná, píšu tamojšie médiá a ukazujú príklad spolkovej krajiny Severného Porínia, Vestfalska. Tam sa potýkajú s problémami ohľadne deportácie 16 radikálnych islamistov, ktorí nemôžu dostať z krajiny. Niekomu chýbajú osobné dokumenty, u ďalších nie je jasné, odkiaľ pochádzajú, iní argumentujú tým, že ich život je v domovskej krajine ohrozený a mnohí skrátka zmizli. Píše list Die Welt. Rakúsky denník Kronenzeitung považuje tieto dôvody za groteskné, vzhľadom na to, že uvedení ľudia predstavujú nebezpečenstvo nielen pre Nemecko, ale celú Európsku úniu. V Nemecku je v tejto chvíli 230 tisíc ľudí, ktorí by mali krajinu opustiť. Mnohí z nich ale nemôžu byť vyhostení z humanitárnych dôvodov, kvôli právnym prekážkam zlej spolupráci s krajinami pôvodu alebo len preto, že dotyčný zmizli, píše denník Stadt Stadtanzeiger. Čo sa týka aj 16 extrémistov zo Severného Porínia, Vestfálska. Ak totiž chýbajú potrebné dokumenty alebo sa nevie, odkiaľ pochádzajú, proces deportácie sa preruší a dotyční môžu v krajine zostať, to sa týka šiestich z uvedených 16 džihadistov. Pri ďalších sa deportácia komplikuje z dôvodu humanitárnych. Pri niektorých extrémistoch napríklad súdy uložili zákaz deportácie, pretože môžu čeliť vo svojej krajine mučeniu, ako napríklad Tunisán Sami Ben Mohamed. Tento kazateľ z Bochumy, ktorý je napojený na radikálnu salafistickú scénu, sa úspešne vyhýba deportácii už 12 rokov. Ako vyplýva zo zistenia vyšetrovateľov, kazateľ z Bochumy mal mať úzke kontakty s jednotkou organizácie Islamský štát v Nemecku Abu Valaom, píše portál noviny.cz Maďarsko chce do ústavy presadiť aj ochranu kresťanskej kultúry. Ochrana kresťanskej kultúry a zákaz bývania bezdomovcov na verejných priestranstvách by sa mali dostať do pripravovaného návrhu 7. novely Maďarskej ústavy. Vyplýva to zo záverov štvrtkového rokovania parlamentného výboru pre legislatívu, informovala agentúra MTI. Bez kresťanskej kultúry by nebola Európa ani Maďarsko. Zdôvodnil výbor návrh s poznámkou, že v Európe prebiehajú procesy, ktoré smerujú k pretvoreniu tradičného kultúrneho charakteru kontinentu. Súčasťou návrhu výboru je i návrh na právnu ochranu domova, v rámci ktorej by bol zakomponovaný aj zákaz bývania ľudí bez domova na verejných priestranstvách. Vláda a miestne samozprávy by v zmysle tohto návrhu boli povinné zabezpečiť ubytovanie bezdomovcom. Cieľom návrhu je ochrana verejných priestranstiev. Štátny tajomník ministerstva spravodlivosti Pál Völner na schôdzke výboru povedal, že vláda takýto návrh doplnenia novely podporí. Predseda vlády Viktor Orbán 8. júna pripomenul, že návrh novely ústavy je už pred poslancami zákonodárneho zboru. ňou chce kabinet upraviť ochranu súkromia a zriadiť správny súd. Dodal. Píšu v aktuality.sk Azylový škandál siaha až ku kancelárke Merkelovej. Škandál okolo Spolkového úradu pre migráciu a utečencov, skrátene BAMF, ktorý vypukol najskôr v pobočke v Brémach a v posledných týždňoch narastá, už siaha až ku kancelárke Angele Merkelovej. Frank Jürgen Weiss ktorý v poverení Merkelovej riadil BAME od októbra 2015 do decembra 2016, podľa dôverných správ, ku ktorým sa dostal denník Bill Amson, tak v marci a máji 2017 z osobných rozhovorov Merkelovu informoval o preťažených zamestnancoch a chaose na úrade. Na konci roku 2017 písal Weiss pre kancelárku záverečnú správu. Ešte nikdy som sa počas svojej profesínej kariéry nestretol s takým zlým stavom z úradu. Napísal. Úplne otvorene upozorňoval na nedostatky v riadení úradu a rovnako tiež vytýkal závažné pochybenie spolkového ministerstva vnútra. Ulrike B., šéfka Brémského úradu, mala udeliť neoprávnenie azyl najmenej 1200 migrantom, prevažne kurdom. Väčšina z nich boli klienti právnikov Irfana C., ženatého otca štyroch detí, s ktorým Ulrike B. údajne udržiavala intimný vzťah a Caita T. zvážal autobusom svojich klientov do brems z iných častí Spolkovej republiky. Vyšetrovatelia teraz skúmajú, či sa jednalo o nedbalosť alebo korupčný zámer. BAMF Počas nasledujúcich mesiacov preverí všetky kladne vybavené žiadosti z brémskej pobočky od roku 2000. Doterajšie preverovanie podľa nej ukázalo, že bude potrebné zrušiť tretinu všetkých svalených žiadostí v brémach. Valné zhromaždenie OSN odsudilo Izrael za zabíjanie palestínčanov v pásme Gazi. Valné zhromaždenie OSN v stredu prijalo rezolúciu, ktorá odsudzuje Izrael za zabíjanie palestínčanov z pásma gazy a požaduje pre palestínčanov medzinárodnú ochranu. Neprešiel naopak americký návrh, ktorý zodpovednosť za násilie v gaze pripisoval radikálnemu hnutiu Hamas. Zhromaždenie so 193 členmi zasadlo mimoriadne na žiadosť arabských štátov. Za rezolúciu hlasovalo 120 štátov, proti 8 a 45 sa zdržalo. Rezolúciu predložili palestínčania spolu s Alžírskom a Tureckom. Urobili tak potom, čo Spojené štáty podobný text vetovali v Bezpečnostnej rade. Americká veľvyslankyňa pre OSN Nikki Helejová povedala, že rezolúcia neobsahuje ani zmienku o teroristoch z Hamasu a je úplne jednostranná. USA chceli, aby sa do rezolúcie pridala pasáž odsudzujúca násilie Hamasu. Najprv sa hlasovalo o tomto návrhu, ktorý však neprešiel, pretože ho nepodporili potrebné dve tretiny štátov. Za sa vyslovilo 62, proti 58 a 42 sa zdržalo. Izraelskí vojaci od konca marca, keď sa začali protesty pri hranici medzi Gazou a Izraelom, Zabili vyše 120 palestínčanov a zranili tisíce ďalších. Hamas v Gaze, vládne a Izrael aj USA ho vinia, že vyvoláva protiizraelské nepokoje a zneužíva civilistov pre vlastnú snahu o narušenie hranice. Hamas viedol s Izraelom už tri vojny. Palestínsky predstavitelia požadujú medzinárodnú ochranu pre okupovaný palestínsky národ. Akú by mala mať podobu, ale nie je jasné. Hovorí sa o pozorovateľoch aj o prípadnej mierovej misii. Generálny tajomník OSN Antonio Guterres už skôr povedal, že na to, aby podal návrh na túto misiu, musí mať mandát Bezpečnostnej rady. Píše portál Pravda.sk. Taliansko odmietlo vpustiť do svojich prístavov loď prepravujúcu vyše 600 migrantov. Následne požiadalo Maltu, aby plavidlu pomohol tento stredomorský ostrovný štát. Príkaz vydal nový italianský minister vnútra Matteo Salvini, ktorý je šéfom strany Liga Severu, informovala v nedelu agentúra Reuters. Salvini tak nezostal nič dlžný svojim predvolebným sľubom, že zastaví prílev migrantov do svojej vlasti. Malta neberie nikoho, Francúzsko vytlača ľudí od svojich hraníc, Španielsko bráni svoje hranice zbraňami – od dnes začne italiánsko hovoriť nie obchodovaniu s ľuďmi a ilegálnej migrácii, uviedol Salvini. Mojim cieľom je zabezpečiť pokojný život pre týchto mladých ľudí v Afrike a pre naše deti v Taliansku. Prístavy uzatvoríme, dodal šéf rezortu vnútra. Malta však jeho žiadosť odmietla s tým, že s touto záchranou operáciou nemá nič dočinenia. Plavidlo Aquarius patrí mimovládnej organizácii SOS Mediterrané. Podľa nej zobral Aquarius na svoju palubu 629 migrantov. Väčšinu z nich tvoria obyvateľia subsaharskej Afriky, ktorí boli zachránení počas šiestich operácií pri pobreží Líbie, pričom stovky z nich vytiahli z mora lode talianských námorných síl a následne ich odovzdali Aquariusu. Za uplynulých 5 rokov sa do Talianska dostalo z Afriky po mori viac než 600 000 migrantov. Salvini obvinil mimovládne organizácie z toho, že migrantom poskytujú taxislužbu. Minister v piatok vyzval na to, aby pomohlo Taliansku chrániť jeho južné pobrežie. Malta obvinila Taliansko z porušenia medzinárodných noriem tým, že nariadilo lodi prepravujúcej stovky migrantov, aby zostala na mori informovala o tom v pondelok agentúra AP s tým, že medzi oboma krajinami pretrvávajú diplomatický spor ohľadne toho, kde môže plavidlo zakotviť. Malcký premiér Joseph Muscat uviedol, že po odmietnutí Talianska vpustiť plavidlo Aquarius do svojich prístavov hrozí riziko nebezpečnej situácie pre všetkých zúčastnených. Po nedelnom rozhovore so svojím talianským náprotivkom Muscat odmietol vpustiť plavidlo do malského prístavu, ale uviedol, že jeho krajina pristúpi v prípade potreby k núdzovým evakuáciám migrantov zo zdravotných dôvodov. Nakoniec španielský premiér Pedro Sánchez nariadil úradom, aby umožnili lodi so stovkami migrantov na palube zakotviť v prístave v meste Valencia na východe krajiny, informovala agentúra AP. Milí poslucháči, ďakujeme vám za pozornosť. Od mikrofónu sa s vami lúči Zuzana Sitárová a budeme sa počuť opäť o týždeň v rovnakom vysielacom čase. Vítajte na vlnách Slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko.